Tak chceli sme samozrejme sezónu zakončiť trošku iným štýlom, ale bohužiaľ takéto technické veci sa stávajú a musíme sa s tým naučiť žiť. Je to škoda, veľmi som sa tešil na to, že sa s chlapcami na rovnakých autách ponaháňame, že to bude zábava a vo finále sa budeme trošku postupne k tým posledných rýchlostkách hecovať, že kto a ako. Trať bola pekne pripravená, všetko sme tu mali dnes skvele spravené, takže ostávame fandiť, pozerať sa, ale bohužiaľ sa už nezúčastníme.